Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. A začnem osobným presvedčením. Mladí ľudia nie sú ani horší, ani lepší, ani radikálnejší ako iní, ale dnes sa stretávajú so silou, ktorej v takejto miere nemusela čeliť žiadna iná generácia predtým. A tou je online svet. Ak si niekto myslí, že sa tam veci dejú náhodou, tak sa mýli. Algoritmy sociálnych sietí nielen pre mladých vytvárajú pasce, do ktorých môžu ľahko spadnúť. A internet už dávno nie je iba slobodný priestor, ale je to miesto, kde sa šíri radikalizmus, kde je priestor pre trestné činy a pre násilie. A našou úlohou tu je urobiť všetko preto, aby sme tieto pasce odstránili. Nie ste dobrá firma, ak obsah, ktorým krmíte mladých, je toxický. A toto je presne dôvod, prečo tak veľmi potrebujeme poctivo dodržiavať zákon o digitálnych službách. Nástroje na bezpečnejší internet naozaj máme. Tak ich využíme. Máme na to teraz šancu. Mladým ľuďom totiž ako spoločnosť vieme dať oveľa viac, ako dnes od nás dostávajú. Ďakujem.